Čaute, čaute, moje meno je Harrison a ja vás vítam u druhej epizódy z internetovej stránky alebo z hry alebo zo série Akinator. A dneska to natáčam hneď deň potom, lebo ma to nejak začalo baviť, alebo je to sranda. Dúfam, že dneska to už aj niečo uhádne, alebo včera asi to bolo preťažené, alebo som to tam zle natypoval. A tak, takže nebudem to moc zdržovať a môžeme hneď začať. A ešte táto séria ako jedno video alebo jedna epizóda bude trvať nejak okolo 10-15 minút. To len tak na informáciu. Takže dáme si Vedriho. Neviem, či poznáte, on točil, no je populárny tak z League of Legends Marathon, čo mal. No však to už neviem rozobrať. Takže je váš charakter žena? Váš charakter married? Takže není ženatý. Bože. No, není spevák. Vytvára zábavného youtubera, je zo Slovenska, nie zo Slovenska, je z Česka. Zabavné pre hranie video, no áno, hráva videohry. Není Švéd. Je z Českej republiky. Toto do 20 otázok, do 15 by mohol vedieť, čo nič smrti majli. Zelené tričko. No to áno, on vždycky má iné. Čo ja viem. Ja tam aj jednu. Bol váš charakter alkoholik? Nebol. Alkoholik určite ne. Točil Minecraft videa? Ne. Keď možno áno. Má krátke vlasy? Má. Je gamer? Áno, je. Z hry Terraria? To neviem, fakt neviem. Má okuliare? Má. Je tučný, není tučný. Tancuje, netancuje. Toto neviem. Takže som zistil, že ne. Má Nearly Glaze, čo... pravdepodobne. A toto probably znamená pravdepodobne, už som si to dal preložiť a som myslel, že určite, ale to je to isté. Má brata? Nemá. Má? Nemá. Jerus, ne. Kritik, no, ne, není. Blondín. Neviem, ako podľa toho, že kedy to bolo aktualizované, alebo jak, lebo teraz má prefarbené vlasy. Tak, čo ja viem. Ale blondiové vlasy nemal. Alebo mal? Neviem. Však už si sa ma to pýtal, je. Si robím srandu už. Aha, ja možno viem, že prečo to nejde, počkaj, ja skúsim dať play. Skúsim toto, play, asi viem, som to dával stále 14 vek, tak skúsim dať, čo ja viem, 36. Či som to dobre pochopil, ale že to nie je vhodné pre deti, alebo čo. Nevadí. Takže toto nevyšlo, takže druhého si môžem dať Pedro. Pedro's Game, neviem, či poznáte, to tiež, on je taký z Minecraftu populárny. Takže není žena. Není ženatý, no vlastne je. Počkaj, môžem ísť späť? Jaj. Dobre, ešte raz idem. Play. On je ženatý. Play, takže není žena. Je youtuber. No a ešte robí vlastne tak teoreticky Minecraft, tak môžem dať yes. Není zo Slovenska. Je z Čech. Zelené, čo stále všetci majú s tým zeleným tričkom? Není blondín. Son? Really? Čo je son?
Takže či má syna, takže má. Chodí do školy, nechodí, není z Belgicka. Áno, je Minecraftový hráč. Točil Mafiu. A toto mi nájde. Áno, je to Pedro, takže yes. Takže niečo s tým bude, že to je ani vhodné pre deti hentam. Neviem, či som to pochopil, ale že to on si myslí niečo children. Takže. Dobre, takže ešte raz. No vlastne teraz si môžem dať aj zo včera, čo je tu Hailey. Takže ideme na tú Hailey. Takže vytvára YouTube videa, áno. Čo som robil? Je zo Slovenska. Má psa. To neviem. Charakter. Čo? Či má počítať? Či vie po čo? Žiadom problémy. Tancuje. Je to dievča. Není zo Švédska. Netočí Minecraft. Áno, je milovník zvierat. Ježiš. Som tam dal Slovák, tak áno. Som tam dal Slovák. A toto mi nájde. Takže podľa mňa to bude tým vekom, musím mať viac než 18 občan. Dobre, toto mi našlo, yes. Dobre. Ja si dám niekoho iného. Nebudem dávať Švetýho Pilova, alebo tak. Čo ja viem, si dám... Čo ja viem, koho si dám? Rýchlo nejakého... Čo ja viem... Týchto Viral Brothers. Neviem, či ich nájde. Ale môžem skúsiť. Takže je youtuber. No sú youtuberi, nie sú do Slovenska. Sú Češi, áno. Minecraft určite ne. On má čo... No majú, tak dám áno, ale oni sú dvaja. Áno, majú brata... Počkajte, teraz neviem, či sú to bratia, alebo... No, nevadí. Takže no... Nie sú muzikanti, nie sú gamery. Skupinu 5, nie. Toto... Dám yes. Neviem, či som pochopil, ale že sú dvaja v týme. Krát ne. Majú brata alebo sestru. No teraz neviem, tak ale podľa mňa oni nie sú brati. No dám ne. Parkoming duo yes. League of Legends, ne, ale to som teraz rozmýšľal, že dám potom Faker alebo nejakého takého. Nehrajú League of Legends. Píšu, nepíšu. Ako... Fú, ja tam probejli. Chodia do školy? Už nechodia. Ja tam probejli, no. Čo ne. To neviem, čo znamená, ale to sa mi to dám. Žijú... partner... No neviem, či žijú spolu, ale tak dám áno. Lesbian. Teraz to les, neviem, či sú mladší alebo starší. No tak dám starší. Ja viem, moja angličtina, ale blbosť. Ja dám yes. Ježiš, teraz si sa ma to pýtal. No, najlepší kamaráti... Áno, sú. Ne. Našlo to. Viral Brothers. Dobre. Yes. Takže to, preto mi to nešlo. Ja som si dal, že 14 rokov. Dobre, posledného si dám... Fakera. To je v SKTT1. SKTT1, kto pozná SKT Telekom. Je to z League of Legends, sú to asi najlepší tým, aj keď podľa mňa Fnatic je najlepší, ale to je teraz jedno. Takže ne, oni sú keby niečo z Korej, sa mi zdá. Takže nie sú zo Slovenska. Nie sú, alebo sú. No tam problémy. Nie sú Češi, nie sú speváci, nemajú dieťa, nie sú to baby. No vlastne to som mohol dať pravdepodobne. Nie sú vďaka internetu, no vlastne sú, ale to je zasa hrác. No. Žijú v tvojom. Nechápem, ale tam ne. Sú
sú reálni, áno. Ne. Už nejako ja podľa mňa. Súhlaste s... neviem. Ľubia im her. Neviem. Neviem. Čo populárny S. A teraz sa ma neopýta, či sú z League of Legends. Charakter sú... neviem. Dobre. Čo? Venezuela, to čo je tam, ne? Ne. Nie sú to herci. Nemajú. Nezomreli. Dvaja. Ne. Ne. Čo? Mám už charakter dve oči? No tak asi. Nenájde to. Nič. Nothing. Dokážeš, to sa niekto akože je nejaký youtuber alebo človek, čo sa volá Nothing? Mám ne. Ale nechcem pokračovať. Ako mohol by som toto napísať, keď to toto dá. Ne, kašľam na to. Dobre, ja už by som to aj ukončil, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a je odhalím, lebo kebyže ja som tu vždycky dával, že mám 14 rokov. No toto. No a ja musím vlastne viac než 18, aby mi to niekoho odhalilo. Dobre. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, ak nie, tak dajte dislike a napíšte do komentu, že prečo. Takže ja sa s vami lúčim zatiaľ a uvidíme sa na budúce, čaute.